Popradská nemocnica si finančne prilepšila, a to vďaka získanému grantu od nadácie VUB vo výške viac ako 66 000 eur. Financie poputujú na pomoc pre viaceré oddelenia. Nemocnica za ostatné 10 ročie investovala do modernizácie nemalé finančné prostriedky. Peniaze, ktoré tento rok naša nemocnica dostala od nadácie VUB, v objeme 66 500 eur, sú súčasťou celého balíka, ktorý bol za 8 rokov v celkom objeme 333 000 eur. Chceme podporovať profesionálny tím ľudí a profesionálnu zdravotnícku starostlivosť, ktorú poskytujú ľudia v tejto nemocnici práve srdcom, a na to netreba zabúdať. V tomto roku sú finančné prostriedky z grantu určené na pomoc pre tieto oddelenia. Detské neonatologické oddelenie, takisto na chirurgiu, interné a rehabilitáciu. Keďže sa začína tento rok prestavba 10. poschodia pre potreby gynporodnického oddelenia a oddelenia detského, oddelenie rizikového novorodenca, že tieto prostriedky využijeme rozhodne tam. Na celkové zlepšenie úrovne poskytovanej zdravotnej starostlivosti pacientov pôsobí niekoľko dôležitých faktorov. Čiže týmito prostriedkami vlastne zvyšujeme si finančný štandard a takisto aj zlepšujeme kvalitu zdravotnej starostlivosti pre našich pacientov na jednotlivých oddeleniach, kde im môžeme zakúpiť špičkovú prístrojovú techniku, tak ako to bolo teraz prezentované na novorodeneckom oddelení. Väčšinou musíme naozaj zvažovať, čo sa kúpi a ako sa kúpi, a každé euro navyše, ktoré máme na oddelení, sa snažíme nejako rozumne naozaj využiť v prospech pacientov hlavne. Každé jedno oddelenie lôžkové, ktoré v našej nemocnici máme, už bolo týmito prístrojmi zabezpečené a obdarené. Podľa celonárodného hodnotenia nemocníc patrí nemocnica Poprad do prvej desiatky najlepších nemocníc a zároveň majú oceňovaných odborníkov. Nemocnica už dlhoročne si udržiava dobré postavenie aj v celoslovenskom hodnotení nemocníc TOP 10. A my naozaj, a napríklad v oblasti onkochirurgie s primárom Kroupom, robíme tu určité veci, ktoré aj tento rok chceme zabezpečiť cez nadáciu VUB, kde sa kúpi špeciálny prístroj na lavaž, a v onkochirurgii chceme byť centrom v určitej operatíve na Slovensku. Podľa predsedu správnej rady nadácie VUB Alexandra Reša chce spoločnosť prostredníctvom grantov prispievať k zlepšeniu života miestnych komunít. Cez našu dcérsku spoločnosť zamestnávame vyše 500 zamestnancov. Ako tieto rodiny pozdvihnúť čo najlepšie? No predsa tým, že do regiónu vrátime pomoc a podporíme ho. Nadácia VUB v roku 2014 prerozdielila vyše 540 000 eur a v roku 2015 až 650 000 na takmer 100 projektov celoslovenského i lokálneho charakteru.